Vítaj u tohto videa. V tomto videu ti ukážeme 10 najvzácnejších Funko Popiek na svete. Daj si niečo dobré, čo máš rád a bav sa. Prvá sa volá Freddy Funko ako Buzz Lightyear. Je to figurka, ktorá má veľmi zaujímavú cenu. Vyvolávacia cena tejto figurky bola iba $10 a vyšplhala sa napríklad na eBay na vyše $16,000. Možno aj preto, lebo je tá figurka z Comic-Conu zo San Diego. Táto figurka sa volá Blueberry Chase Glow in the Dark. Táto figurka má najvyššiu cenu, zaznamenanú v roku 2022 v decembri, $25,000. Je to vysoká cena, tá figurka je pekná a keby tú figurku dostanem, no prečo by som sa netešil, akože je brutálne drahá a je pekná ešte. Ďalšia figurka je Freddy Funko ako Venom a predáva sa väčšinou od $30,000 po až $35,000. Takže cena je celkom vysoká, figurka je pekná a vyzerá to, že tá nálepka, ktorú má, je z 50. ročníku Comic-Conu, takže jej to určite pridáva na hodnote. Ja byť zberateľom, určite si ju kúpim. Ďalšia figurka sa volá Freddy Funko ako metalický Iron Man a má približnú cenu $43,000 a mne sa veľmi páči. Ďalšia figurka je prekvapivo Freddy Funko, ale tentokrát je to Freddy Funko Metallic Ghost Rider, ktorý sa predáva väčšinou okolo $33,500, takže stále je to strašne veľa. Je to veľmi pekná figurka z Comic-Conu. Takže akože síce nejak veľmi nepoznám tú samotnú postavu, ale chcel by som to. Ďalšia figurka je druhá najdrahšia na tomto zozname a volá sa Clockwork Orange GITD Chase. Je to verzia GITD je skrátka pre Glow in the Dark a tá figurka je samotne veľmi pekná a pohybuje sa cenovo okolo $60,000. Ďalšia figurka je Holographic Darth Maul. Je to Glow in the Dark a má to nálepku z Comic-Conu. Je to veľmi pekná figurka a jej cena sa pohybuje okolo $4,000 až $7,000. Takže tiež je to celkom vysoká cena. Síce oproti ostatným toľko nie, ale stále. Ďalšia figurka sa volá Planet Arlia Vegeta a ako vidíte je tam nálepka z obchodu v Tokiu Toy Tokyo a je to exkluzívka z New Yorku, nie z Tokia, z New Yorku a tá figurka má väčšinou cenu okolo $3,500, takže stále je to vysoká cena, ale ja nepoznám moc Dragon Ball, ale je to cool. Ďalšia figurka je Freddy Funko ako Blood Jaime Lannister a je celkom drahá. Pohybuje sa od ceny $19,000 až $24,000. Takže je to tiež veľmi vysoká cena. Tá figurka je pekná, ale samotnú postavu toho Bloody Jaime Lannistera moc nepoznám. A konečne sa presunieme k najdrahšej figurke tohto videa. Táto figurka sa volá Freddy Funko Willy Wonka Golden Ticket. Táto figurka má väčšinou cenu $100,000, ale predala sa už aj za $210,000, to je strašne ohromné. A nezabudni video zdieľať s ostatnými a dať like, odber a zvonček. Ďakujeme za pozeranie.